Výbor Matice slovenskej vyhlásil celý rok 2024 za rok slovenských žien v národnom hnutí. Stalo sa tak z nehynúcej úcty, nesmiernej vďaky a stálej spomienky na pamiatku národno uvedomelých Sloveniek. Takých poznáme z histórie viacero. No vo štvrtok podvečer sa pred sídelnou budovou Matice slovenskej konalo slávnostné podujatie spojené s odhalením bronzovej busty vôbec prvej ženy, národnej dejateľky Aničky Hurbanovej-Jurkovičovej. Známa to národná činovníčka, zakladateľka Slovenského divadla, ale treba povedať, že aj národná aktivistka a súčasť tretej vlny národného obrodenia, teda tej najslavnejšej Štúrovcov. Bola krásna, hrdá, emancipovaná, vzdelaná a odvážna. Mnohým ženám ukázala smer. Anička Jurkovičová, neskôr Hurbanová, sa stala vernou ženou slovenského národa, ktorá sa stala vzorom a nepísanou bojovníčkou za práva žien. Je mi cťou, že môžem vzdať poklonu ako žena žene. Anička Jurkovičová sa narodila a žila čas svojho života v okrese, z ktorého ja sama pochádzam, a to z Nového Mesta nad Váhom. Ďakujme Pánu Bohu za to, že v našej histórii máme takých velikánov, ku ktorým nesporne patrí aj Anička Jurkovičová a jej život. Pretože to nie je len jej profesionálna kariéra herečky, budovanie národného povedomia, ale aj poctivá výchova detí, ktorých mala až 9, a udržiavanie zdravej rodiny, ktorá je základom našej spoločnosti. Bola tu pre slovenský národ, je tu a želajme si, aby tu bola aj pre budúce generácie. Vzdávame hold jednej z najvýznamnejších osobností našich dejín, dejín, do ktorých sa zapísali a ktoré písali slovenské ženy. Doteraz my slovenské ženy to v rámci určitých oblastí života nemáme najjednoduchšie. A preto je veľmi dôležité, aby sme si pripomínali práve také osobnosti, akými boli napríklad Anička Jurkovičová, Hurbanová. Som dcérou učiteľa v Sovotišti v Mijavskom kraji. Narodila som sa 6. apríla 1824. A doma ma nevolali inak ako Anička Prepelička. Viete prečo? Pretože som neustále pobehovala po dome ako zdivená. Ono nie je to v skutočnosti len účelové spomínanie na minulosť alebo účelové vrácanie sa do dejinných udalostí. Je to vlastne kritické zhodnotenie, pozitívne, možno niekedy aj negatívne, ale s tým, aby sme sa poučili do budúcnosti. Takže je to taká syntéza vedomostí a tieto informácie môžu pomôcť mladým ľuďom, keď oni budú vo významných, nielen podnikateľských, možno politických, kultúrnych alebo vedeckých postoch. Tak myslím si, že taká plnohodnotná mladá osobnosť alebo rozvíjajúca sa mladá osobnosť na Slovensku nemôže opomenúť niečo také, ako boli významné národovky, niektoré toľko obetovali a niekedy veľmi pohnutých časoch pre slovenské národné hnutie, alebo si musíme uvedomiť, že to prenasledovanie v niektorých prípadoch nebolo žiadne platonické ani politické, ale boli to silné represívne akcie voči viacerým rodinám a tie ženy tam zohrali veľmi významný prvok aj obrany, aj by som povedal aktivizačný.